je 11. novembra, na rade sú pravidelné krátke správy. Na pamiatku 11. novembra 1918, kedy sily dohody podpísali prímerie s Nemeckom, v Srbsku aj vo svete sa zaznamenáva deň prímeria. Hlavným znakom je kvet tzv. Natálina Ramonda. Ide o ohrozený druh, ktorý rastie na východe Srbska a v horách Nidže, na najvyššom vrchu, kde srbské vojsko pod vedením vojvodu Živojina Mišića viedlo kruté boje proti Bulharom, aby vytvorili podmienky na prelomenie Solúnskeho frontu. V Belehrade sa hlavné ceremónie konali na francúzskom vojenskom cintoríne a na cintoríne Commonwealthu. Včera v knižnici Dosité Obradoviča v Starej Pazove bola prítomnému publiku odprezentovaná nová 300-stranová kniha, ktorá vyšla v Belehrade vo vydavateľstve 4SE. Majiteľ vydavateľstva Slobodan Petrovič osobne knihu predstavil a vysvetlil, že okrem svojich iných rozbehnutých projektov vedie vydavateľstvo vo voľnom čase zo záľuby a knihu, na ktorej sa pracovalo takmer 2 roky, vydal pre radosť. V knihe sú fotografie kvetov a sprievodný text. Ide o dvojjazyčné srbsko-slovenské vydanie. Do slovenčiny prekladal Martin Prebudila. Kniha sa menuje 101 kvetov v Srbsku, a ktoré sú potom, povedal by som, kvety ozdobené ešte básnickými veršami, celými strofami najznámejších srbských básnikov. Meša Selimović napríklad napísal, hodí sa to k materinej duške, ja nečakám na šťastie, mám ho, mám teba a to mi stačí. Zajtra, 12. novembra, sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať nekaždodenný koncert. Diváci si budú môcť vychutnať symfonický orchester Mikisa Theodorakisa z gréckeho ostrova Korfu a tiež obecný chór z Korfu, ktorí v Starej Pazove vystupovali pred 3 rokmi a mali tu veľký úspech, veľkolepú odozvu. Koncert začína o 19. hodine a vstup je voľný. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vyhlasuje súťaž o najkrajšiu žiackú výtvarnú prácu Vianočná rozprávka. Témou súťaže sú Vianoce, Mikuláš, Nový rok alebo zima. Práce môžu byť realizované ľubovoľnou technikou, napríklad kresba, akvarel, tempera či koláž, na formáte nie väčšom než B3. Ku každej zaslanej práci je potrebné uviesť meno žiaka, ročník, školu, miesto a kontakt na žiaka či na rodiča, respektíve na pedagóga. Do súťaže sa môžu hlásiť žiaci prvého a druhého stupňa základných škôl. Výtvarné práce treba zaslať poštou na adresu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov najneskôr do 5. decembra. Práce bude hodnotiť odborná komisia a najlepšie práce budú vytlačené vo forme pohľadníc. Účastníkov súťaže čakajú aj odmeny. Všetky bližšie informácie na webovej stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Žiačka gymnázia Branka Radičeviča v Starej Pazove, druháčka Klára Fitošová, získala prvé miesto na súťaži pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie. Súťaž niesla názov Národnostné menšiny kedysi a teraz a víťazná práca Fitošovej sa volá Obyčaje v Pazove. Ešte jedna informácia. Evanjelická fara v Starej Pazove dáva do pozornosti možnosť každý štvrtok navštíviť v čase od 9. do 12. čitáreň v priestoroch Starej evanjelickej fary a vypožičať si rôzne knihy nie len s duchovnou tematikou. Memoriálny turnaj Milan Mitrovič, ktorý je venovaný predčasne zosnulému predsedovi volejbalového klubu Mladosť, sa konal dnes v telocvični základnej školy Rastko Nemanic Svätý Sáva v Novej Pazove. Na turnaji sa zúčastnili družstvá Dunaja, Jednoty a Mladosti. Prvé miesto v kategórii hráčok narodených v rokoch 2009 až 10 získali volejbalistky Jednoty, na druhom mieste skončili Novopazovčanky a tretie miesto patrí hráčkam zo Starých Bánoviec. Tento turnaj sa organizuje už viac ako 10 rokov a zúčastňujú sa na ňom dievčatá vo veku do 12 rokov. Piatok polooblačno, mnoho oblakov, málo slnečných intervalov, teploty od 1 do 11 stupňov a vietor slabý s premenlivým smerom. Pri dnešnom dátume je uvedené štátny sviatok Deň prímeria a meniny má Martin. Zajtra oslavuje Svetopluk. Všetko najlepšie a zo správ je to na dnes všetko. Nové správy pripravíme opäť zajtra.